Witacie na trzecim roczniku wystawy Dworne Dámy 2012. Mali sme byť 4, ale jedna z nás končila v nemocnici neočakávanie, Zuzka Medzaj, ktorá robí enkalostiku, takže je nám to hrozne ľúto, ale myslím si, že budete tu mať aj tak čo obzerať. To je Slovnička Šuhajdová, ona robí tie krásne dekupážové obrázky, rámiky a tie vecičky starodávneho štýlu a prevedenia. Alena Pilníková robí tieto nádherné obrazy, šité sochy, ktorí si tu boli v lani, tak už čiastočne poznáte. Ale máme tu nové veci, si podanášali a moje meno je Zuzana Lamanši Koreňová a ja vyrábam tie krasice v vitrínkach. A najnovšie som skúšala robiť aj také tie drobné bábiky, čo sa tam vedla na lavičke. Takže ja verím, že sa vám bude páčiť. Nemáme tento rok nemáme program, nikto nás neprišiel hrať, lebo pán, ktorý sa slúbil, tak odcestoval a hrá na inej akcii práve dneska, ale nevadí, ja si myslím. Takže pevne verím, že sa to budete cítiť fajn. Máme tu kopec občerstvenia, fajného, sladkého a slaného, takže sa nehanbite ponúknuť. Kľudne sa tu zdržte, budeme tu dneska do 5. Ešte, aby som nezabudla povedať, táto výstava bola pôvodne naplánovaná do 14. apríla, ale výstava, ktorá vlastne mala byť pred nami, tak sa presunula a začína už 12. apríla, takže 12. áno, takže 12. my túto výstavu balíme, ale nevadí, je tam síce v tom termíne v tých troch týždňoch aj Veľká noc, ale galéria je otvorená každý deň okrem pondelka a utorka od 10. do 17. a cez Veľkú noc je otvorená aj v sobotu. Teda v piatok je zavretá v nedeľu v pondelok, ale keď budete odporúčať svojim známym, tak v sobotu cez Veľkú noc ako nemôžu prísť. Takže to sú také organizačné veci. Tuto s dovolením malým poďakovaním. Taká malá pozornosť. Jak sa nám dá? Dášku, či by nám pomohli poponúkať hosti.